V tejto časti podcastu Právo a občan si povieme 5 tipov, ako si pomôcť v styku s úradmi. Prvá rada znie, nemusíte vždy chodiť osobne. To znamená, že na úradoch veľa vecí môžeme vybaviť poštou alebo iba zanesením vecí do podateľne a nemusíme klopať na dvere konkrétnemu úradníkovi. Niektoré veci, napríklad žiadosť o informácie, sa dá vybaviť aj mailom, čiže elektronickou poštou. Taktiež funguje aj portál Slovensko.sk, na ktorom môžete s pomocou elektronického občianskeho preukazu podávať mnohé žiadosti aj z pohodlia domova. Druhá rada znie, napíšte veci vlastnými slovami. Nie vždy potrebujeme právnika na to, aby sme úradu niečo napísali. Niekedy je dobre právnika mať, najmä pri vážnych veciach, napríklad keď predávame dom alebo byt, alebo pri stavebných povoleniach, ale jednoduchšie veci môžeme vybaviť aj bez právnika. Vlastne bez právnika môžeme vybaviť aj tie zložitejšie veci. Akurát riskujeme nejaké zdržanie, prípadne zamietnutie žiadosti. Takže nebojme sa napísať veci vlastnými slovami. Úradníci majú v niektorých prípadoch dokonca povinnosť poučovať občana o tom, aké má práva a ako má upraviť svoju žiadosť. Ak teda na úrad napíšeme žiadosť a bude v nej niečo chýbať, alebo zabudneme zaplatiť správny poplatok, úradník by nás mal vo väčšine prípadov vyzvať, aby sme svoju žiadosť opravili a aby sme zaplatili príslušný poplatok, ktorého výšku nám obvykle aj oznámi. Tretia rada znie, sťažujte sa. Ak sa vám zdá, že vaša žiadosť je vybavovaná príliš dlho, alebo sa vám zdá, že úradník koná nezákonne, alebo je zaujatý, nebojte sa sťažovať. Napíšte teda sťažnosť, opäť môžete použiť vlastné slova, nemusíte byť vyškolený právnik a v sťažnosti jednoducho namietate to, čo sa vám nepáči. Môže to nielen urýchliť vybavovanie vašej žiadosti, ale môže to pomôcť aj ďalším ľuďom, ak sa napríklad podarí zistiť, že niektorý úradník opakovane porušuje zákony, alebo je skorumpovaný, alebo podobne. Samozrejme, viem, že vždy to nemusí byť ľahké, pretože s niektorými úradníkmi prichádzame opakovane do styku a chceme mať s nimi dobré vzťahy. Ak však s určitým úradníkom prichádzame do styku iba raz za život, napríklad je to matrika pri narodení dieťaťa, môžeme sa sťažovať a v podstate už nič neriskujeme. Nemusíme sa sťažovať len na daný úrad, teda sťažnosť nemusíme vždy adresovať iba úradu, na ktorý sa sťažujeme, ale vo väčšine prípadov sa môžeme obrátiť aj na prokuratúru. Takisto stačí napísať, v čom je problém vlastnými slovami. Štvrtá rada znie, vyskúšajte internet. To je rada, ktorá platí pri hociakom právnom probléme. Obvykle už niekto o našom probléme písal a napísal na internet, ako sa dá vyriešiť. Takisto na internete môžete nájsť aj rozhodnutia úradov alebo súdov, ktoré riešili podobný problém, ako máte vy. Nimi sa môžete často inšpirovať, ako sa v týchto prípadoch postupovalo. Na internete tiež nájdeme rôzne vzory, kontakty na úrady a podobne. Dokonca aj recenzie konkrétnych úradov. Taktiež vyzývam, nebojte sa napísať recenziu, aby konkrétny úrad vedel, ako sú občania spokojní s jeho službami. No a posledná piatá rada je, spojte sa. Ak riešite nejakú vec, kde je zainteresovaných viac občanov, môžete spísať petíciu alebo jednoducho napíšete len žiadosť, kde sa podpíše viacero občanov a myslím si, že úradník bude takúto žiadosť prešetrovať oveľa dôkladnejšie. Niekedy pomôže aj verejný tlak, napríklad vo forme článkov na internete, kde spomeniete meno konkrétneho úradníka alebo aspoň názov konkrétneho úradu. To je na dnes všetko. Tento podcast je súčasťou iniciatívy Viac rovnosti. Ak sa k nám chcete pridať, nájdete nás na viac-rovnosti.webnode.sk. Do počutia na budúce.